Ahojte, dnes si spolu zacvičíme cviky na pevný a sexy zádoček. Začneme malou rozcvičkou, roznožíme a ideme do jednej strany, do druhej, do jednej, do druhej, môžeme sa až úplne k zemi, natiahneme. A ideme, krúžime pánovou do jednej strany, do druhej. A ideme do podrepu, chvíľku podržíme, aby sa nám zohriali svaly sedacie. Držíme. Tak, trošku podsúpkáme. A ideme na to. Láhneme si na chrbát. Ruky sú vedľa tela, nohy opäť o chodidla. A s výdychom pôjdeme, zatlačíme nohy do podložky, napneme brúško a ideme zdvíhať hore zadok. Hore výdych. Pomaličky dole nádych a s výdychom hore. Teraz jedna ostane opretá o chodidlo a budeme iba jednu zdvíhať. Zase s výdychom hore, pevné brúško. Vymeníme nohy. No, môžete mať vystretú, môžete mať pokrčenú, ako najlepšie. Teraz si chodidla oprieme o seba a znovu zdvíhame hore zadok. A teraz poďme zadok hore a držíme a dýchame. Stretel aj pevný, brúško napnuté, zadok a držíme. A teraz poďme. Jedna, druhá hore. Jedna, druhá, jedna, druhá. Teraz pôjdeme na 4 a ideme zanožovať. Na jednu, zase s výdychom hore
Na druhú. Brúško spravené. A teraz pôjdeme do boku. Do boku. A druhú. V týchto trikoch môžete kľudne použiť expander, aby ste si to trošku stiažili. Teraz pokrčená noha a zdvíhame. Druhú. Tak, teraz sa postavíme a ideme na drepy. S výdychom hore. Nádych, hore výdych. Teraz dáme na širšie nohy od seba, špičky od seba a ideme široké drepy. Znova nádych, hore výdych. Teraz si dáme na lítka expander a ideme uložovať. Druhou nohou. Teraz budeme zanožovať. Veľmi ako by sme ťukali špičku hore, dole. Vymeníme. Teraz dáme expander nad kolena, na stehná a ideme. Jemný podrep, poď, 2 kroky. Do jednej strany, 2 do druhej. Aj 3 môžete, koľko máte miesta. Zase pevné brúško. Koleno ťaháme od seba. Teraz si zoberieme do rúk činky. Môžete samozrejme bez činiek. Zase pôjdeme jemný predklon, trošku pokrčiť kolena. A ideme. Výdychom hore. Do nádych, hore výdych až do úplného vystretia.
Dobre, teraz ideme do podrepu a držíme, dýchame, spevnené brúško. Ak si to chcete uľahčiť, môžete sa oprieť o stenu. Alebo ak sa vám zdá, že sa hrbíte, môžete si dať ruky za chrbát. A držíme, dýchame. Ak si to chcete sťažiť, tak môžete zdvíhať hore špičky. Alebo ich mať aj hore a držať na špičkách. Teraz pôjdeme výpady. Jednu, druhú, nádych, hore, výdych. A teraz pôjdeme výpady, ale krížom. Takže jeden, tak a teraz pôjdeme ruky predpažiť a poďme. Jedna noha hore, druhá. Pokiaľ nemáte dobrú stabilitu, môžete sa kľudne pridržať stoličky, steny, čohokoľvek. Tak a teraz sa ponaťahujeme, spravíme si stretching. Ideme, pokrúžime v bedre. Do druhej strany. Druhú nožku. Do druhej strany. Dáme širšie nohy od seba a zase natiahneme na jednu stranu, na druhú. Môžeme pridať aj druhú ruku. Teraz si sadneme. Natiahneme nohy. Jednu pokrčíme pred druhú. Koleno pritiahneme. A dýchame. Vymeníme nohy. Teraz si chytíme zo spodu nôžku, pritiahneme, vystretým chrbátom znova dýchame. Ideme ešte položiť dieťaťa, sadneme na pety, ruky natiahneme dopredu a dýchame. Ak ste to dopozerali až do konca, tak vám ďakujem za každé zhliadnutie, like a komentár a vidíme sa na budúce pri ďalšom cvičení.